Dneska si zahráme jedno haste, iba jedno, iba jedno, ešte som nenatáčal haste, takže, ano, alebo nie, to je druho haste, ach bože, ja som už pomilený, druho haste, sorry, to bol vtedy ten mapmaker, ja tu je ventilátor, pretože je prvý, počkaj, nie je to zle, no, je 1. máj, ty kokos, 1. mesiac a už začínajú aj tie horúčavy troška. Včera bolo 25 stupňov, takže paráda, teraz som dal z takej čokoládovej tyčinky, ale poďme sa zahrať za Henka, áno, na ktorého mám mutáciu a je to proste crazy a poďme sa za to zahrať. A možno si aj púšteme na tier 21 a sorry, keby to sekal a je proti nám Brock s mutáciou a to nie je dobré, ale my máme zasa Rika a Nintu s mutáciou, takže a čo je, čo chceš, Riko? Nie, mne sa toto posunulo, sorry, ja som nehral. Jasne, touto stranou chodte. Aj, teraz sa mi to nepodarilo ísť, ale môžem tam ísť. Yes, to bolo krásne. No, útočí na mňa krásne. Útočí na mňa. 69% majú. Ale to je dobré. No. Nikto tu není. O ňo sa myslí, že dúfajme, Eriko postará. Tu sme vypli hneď. A máme to. My to máme. To som jak dal práve. Strašne divné to je. Proste ono sa ti vždycky, keď čo, proste, on to ani nevypočuješ, kedy sa ten save rozbije. Proste to je, že pum, lebo niekto do teba útočí. Alebo Mac, ty kokos, počkaj, tu v replay vám ukážem. V tomto. Kde sme, nie, tak to je výhra, takže to nie je, sorry za zdrženie. Tu sme prehrali, tu kde sme prehrali, áno. Ja musím toto ukázať, počkajte. Mac s mutáciou tam bola. To je proste tiež crazy mutácia úplne. Presunieme si to. Tu to bolo. Aha, vidíš, 31%, a jak to zo mňa párilo. Ty kokos. No nič, rank 21 rank, či tier. Urobený.